Ahoj, ahoj, vítajte v garaži, Vajku a syn. Honda, Goldwing, 1800 VL, legendárna motorka, Airbus na kolesách, táto motorka zavítala do mojej garáže. Je to úplne nová motorka, má za sebou iba nejakých 18 stoviek najazdených kilometrov. Honda má veľmi mäkký lak, je potrebné urobiť nejaké ošetrenie, aby sa neničil tak veľmi rýchlo. Takže je potrebné dobre to umyť, preleštiť a uzatvoríme to keramickým povlakom Nanolex SI3D HD so životnosťou až 50 000 km. Motorka bola predtým voskovaná, kde ostali stopy po vosku. Všetko je potrebné dôkladne vyčistiť predtým, než sa bude na našej keramika. I thought you didn't care. You had better things to see than to spend a single moment creeping up on me, creeping up on me, creeping up on me, creeping, creeping, creeping. Was it all in my head? All in my head? All in my head? Was it all in my head? All in my head? All in my head? Umytý, osušený, pripravený na ďalšie práce, a to leštenie lakovaných dielov, ošetrenie chromovaných dielov, odstránenie nálepiek, ošetrenie kože a samotná ochrana, nanokeramická ochrana Nanolex SI3D HD so životnosťou až 50 000 km. Ako jediný v Prešove, respektíve v Prešovskom kraji, som certifikovaný detailer značky Nanolex. Goldwing, Goldwing, Goldwing. Whoopie, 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 whoopie. Nalepky odstraňujeme pomocou teplovzdušnej pištole, napríklad. Čo sa týka predného plexiskla, je dobré použiť škrabku. Je plastová, takže to poškrabanie toho plexiskla sa minimalizuje. Samozrejme, nejaké škrabance vznikajú, to ale potom vyleštíme, zaleštíme pastami na plasty. Ďalšou z možností odstránenia nálepiek je použitie pary. Tento spôsob som zvolil kvôli černému pianu. Je to veľa šetrnejší spôsob. Je trošku náročnejší časovo. Para má cca 130 stupňov, je to mokrý proces, skrz mikrovláknový úterak ide horúca para, ktorá vlastne spôsobí, že nám lepidlo na nálepke zmekne a potom sa ľahšie dáva dole. Niektoré nálepky idú veľmi
veľmi ľahko, niektorí idú ťažko. Najhoršie sú na tom reflexné nálepky, tie sú na to celé zle. Odstránenie nálepiek častokrát býva zdlhavý proces, takže nič nám nezostáva, len trpezlivosť, dobrá hudba a chuť pracovať. Is all from like a Takže. Folie máme dole. Cca hodina práce. Treba si rozmyslieť, či to stojí za to dať tie folie na to auto alebo motorku. Tieto boli jedné z tých horších, možno z tých najhorších, ktoré som dával dole. Bolo toho strašne málo, ale išlo to dole strašne ťažko. Ďalší krok, ktorý som sa rozhodol urobiť, je vyčistenie a ošetrenie kože. Rozhodol som sa tak preto, pretože keď budem už leštiť, nechcem zasahovať potom ďalej do hran. Samozrejme, nechcem narušať potom čerstvo urobenú keramiku. Takže najprv som sa rozhodol urobiť plastik, kožu a tak sa pustím do ostatných prác na laku. Pravdepodobne po nejakom kréme, ktorý bol predtým aplikovaný, alebo dosť možno, že aj pri voskovaní, pretože vosk bol všade, medzi písmenami, drážkach, trebalo to vybrať. No, takže s malou jemnou kevkou už je to lepšie. Koža, plasty vyčistené, ideme na lepidlo po nálepkách. Produkt od Kochemie Tinten & Curie X, keď toto pekne dáme dole. Prelešenie nerezu a hliníkových dielov. Vidíte, ten hliník je úplne celý zaoxidovaný. Chrom som preleštil pastou, takisto hliník. Odstránili sme oxidáciu, zrkadlový odlesk. Paráda. Pozarečka pripravená na leštenie. Všetky veci potrebné mám na kolíku. Bude sa leštiť pastami od Čolu, Vacino, možno S3, Gold, uvidíme podľa toho, čo bude potrebné. O úplne jemné veci S30 plusko. Nové pady, je to extra meký, jemný lak, použijem nové pady, mikrovlákna tiež, prvýkrát budem používať ich na motorku. V snahe minimalizovať poškodenia, pretože tie laky sú tak meké, že ich vyleštíme a handru ich znova poškrabeme. Takže budeme sa snažiť čo najmenej pokaziť to, čo práve opravíme. Kontrolné lampy, scan grip, pero, parádna vec, malá rúbez. Samozrejme, pásky olepíme, aby sme neničili plasty, kožu. I know it. Ideme leštiť. Leštička, stredne meký pad, takmer meký. Je potrebné si naprajmovať pad. Berieme svoju obľúbenú lešťacú pastu. Čo urobíme? Ten pad naplníme krémom, pastou. Pad sme si naprajmovali.
Teraz to všetko treba vyfúkať von. Teraz máme pripravený pad, zbavený nečistôt. No, krásne. No a to už nevyberieme. Máme si pásku, že sme videli, že čo asi sme zrobili. A takisto, že by som aj vám vedel ukázať, že asi čo sa deje pri tom leštení, aké to bolo a aké to môže byť. Kábel prerúcime cez pleco a ideme leštiť. Panenský hadžik, tavel, virgin towel. Proste nikdy nepoužijte mikrovlákno, nikdy nepoužijte pad. A teraz pravime, čo sme zrobili. Pariam vás bližej. Paráda, táto krasota. Táto krasota. Dám dole pásku, vidíte sami. Fakt to som len trošku poleštil a už je rozdiel krutus. Teraz, hej, vidíte, toto je slnička. Hej, tu je krásny, jasný obraz, normálne. Žiadne šumenie, čistý obraz, čistý zvuk, krásne. No a tu pozeráme, hej. No jak som leštil, tá pasta nám všade vôjde dovnútra. Teraz to musím zase vyčistiť, takže vyčistím si to, olepím si to a budem pokračovať v leštení. Ešte nemáme plexisko, prednú časť na cvete, späťaky. Ideme lešiť spodnú časť, vlastne predný blatník. Takže môžete vidieť, ten obraz je oveľa jasnejší, vidieť druhú stranu. Tam je svetlo ešte rozptýlené, ale táto strana je už celkom OK. Treba to ešte potom prošiť niekoľkokrát, samozrejme odmastniť, aby sme videli čo najlepší výsledok. Ale v podstate vidíte, ako sa to zmenilo. Prednú časť máme vyleštenú, odsunuli sme sa dozadu. Odstranenie nálepiek tu bolo trošku zložitejšie, takže uvidíme, ako to pôjde tu. V rýchlosti ste videli, som to preleštil. Sú tu ešte nejaké malé stopy, nevyleštené, vyleštené, ale samozrejme ešte to chce trochu času, vidíte, tu je ešte kopu týchto. Ale v podstate tu, jak bola tá nálepka, to nie je až také zle. Čakal som, že to bude horšie, takže ideme leštiť ďalej. Get back there after all, I'll pick you up. Motorku sme si vyleštili, je pripravená na ďalšie kroky, odmastnenie, príprava na keramikovanie. Odmastňujeme produktom od Nanolexu, Nanolex X. V podstate je to izopropyl alkohol, hotový produkt, neriedený, nariedený, pripravený. Odmastňujeme takisto nové mikrovlákno, nikdy predtým nepoužite. Tento lak je tak meký, že stačí na ňu pozrieť a sa poškriave. Takže to, čo sme vyleštili, musíme pak veľmi jemne teraz odmastniť. Nové mikrovlákno, niekoľkokrát to zopakujeme. No a nakoniec budeme aplikovať keramiku SI3D HD, na ktorú som certifikovaný detailer. Fáza odmastnenie. Wonder if the stars shine out for you, I will never. Jimmy Dwight Little práve zverejnil svoj vlog 53. Budeme sa na to chvíľu pozerať. Samozrejme, pomaličky začnem robiť keramiku si. Všetko máme pripravené. Blížime sa pomaličky do finále. Keramiku máme hotovú. Ďalší krok, ktorý robíme, je ošetrenie kože. Ošetríme disky, kontrolujeme koncovky výfukov, detaily. Je potrebné ešte ošetriť plexisklo. No ešte pár vecí je tam, čo treba urobiť.
Trénu na kožu som použil produkt, ktorý som už v minulosti používal. Je to produkt od Nano Eric a je to lokálna firma Bardejova. Chlapci vlastne majú produkty na nanobáze. Tento produkt sa mi páčil, keďže už som ho v minulosti dával na motorku a videl som, že funguje. Je funkčný, použil som ho znovu. Dobre sa s ním pracuje, je hydrofobný a má celkom slušnú výdrž. Jednu sezónu by to malo zvládnuť v pohode. Kolesa sú na motorkách trochu problém. Táto motorka je veľmi veľká, veľmi ťažká sám. Nie som schopný ju posunúť zo stojanu. Predné koleso som urobil len časť, ktorú vidím. Zadné koleso si viem točiť, takže to je urobené celé. Disk som vlastne ušetril AMO gel, ako som spomínal. Je to výborný produkt, za 2-3 mesiace vydrží na disku. Pneumatiky by sa nemali ošetrovať silikonovými olejmi alebo nejakým vlastným produktami, pretože to je nebezpečné. Tento produkt je na vodnej báze, tým pádom nie je mastný, nie je šmikľavý. Tak menej on pije do gumy a zostane suchý, naturálny vzhľad gumy. Žiadne kolské, pleskle a blbosti. AMO mat je veľmi vhodný aj na motorku. Keramiku máme hotovú, je potrebné ešte urobiť predné plexisklo, to sa vyčistí, preleští, odmastní a ošetrí. Plexisklo sme si vyleštili, odstránili sme všetky nečistoty, ktoré sa dalo. Okolo nasávacieho otvoru sú tam ešte nejaké nedostatky, ale dáme na to Ultraglass od Nanolexu, tekuté stierače z jednej a z druhej strany, aby to proste bolo chránené, aby to niečo vydržalo. Keramiku na to nechcem dávať, pretože keramika môže potom spôsobovať nejaké skresľovanie. Pre istotu dám na to produkt určený.